My name is Christian Berdahl and we're going to spend a little Volám sa Christian Berdahl. Strávime spolu takmer 1,5 hodiny a pokúsim sa, ako to povedal môj kamarát Nab, objasniť jednu z veľkých tém. V podstate najkratší čas, pri ktorom to objasnenie dáva zmysel, je 12 hodín. Takže naša séria 5 DVD obsahuje 12 hodín vzdelávania. Je úžasné, čo z vás bude na konci tohto kurzu. Sú tu mladí ľudia, úžasné svedectvá akadémií. Každý študent si kúpi vlastné DVD, aby ho vzal domov a sledoval ho spolu so svojimi rodičmi. Sláva Bohu. Takže pokúsim sa to vtlačiť do o niečo viac ako hodiny a preto budem hneď pokračovať. Jednoducho to nazvem prehľad hudby, pretože sa nám nepodarí prejsť celý materiál. Takže hneď začníme a na úvod by som sa pomodlil. Dobrotivý nebeský Otče, chceme ťa požiadať, aby tvoje ruky boli nad celým týmto seminárom. Vieme, že diabol nechce, aby sme sa zaoberali touto témou. Pane, modlím sa, prosím, pomôž nám odhaliť nebezpečenstva, ktoré si nám zjavil práve v tejto oblasti života, v hudbe. Pane, prosím ťa, požehnaj nás svojim Svätým Duchom aj pri ukážkach hudby, ktorú budeme počúvať. Pomôž nám, aby sme sa cez ne vzdelali a nie zabavili. V mene Ježiša prosíme o Ducha Svätého. Amen. Teda je niekoľko dôležitých otázok v kresťanskom svete a jednou z nich je, je hudba morálna alebo nemorálna? Zastancovia jedného názoru hovoria, nezáleží na tom, akú hudbu počúvate, pretože hudba neobsahuje morálne posolstvo. Druhí hovoria, počkať, hudba je morálna, a preto záleží na tom, čo počúvame. Takže majú obe strany pravdu? Skutočnosť je taká, že nemajú. Ďalšou dôležitou otázkou je, sú to výlučne texty, na ktorých záleží? Alebo záleží aj na hudbe? Máme tu dve hlavné otázky. Je hudba morálna, alebo nie? A druhá je, na čom najviac záleží? Na texte, či aj na samotnej hudbe? Takže zoberieme tieto dve otázky z celého seminára a pozrieme sa na to dnes. Pozrieme sa, čo hovoria niektorí ľudia z prúdu modernej kresťanskej hudby. Sandy Patty. Music is a very powerful force. Hudba je mocná sila. Má schopnosť boriť bariéry. Má pravdu? Úplne. Ale mnoho umelcov berie tento mocný nástroj a použije negatívne, hrozné texty a tieto texty sa dostanú do srdc ľudí a formujú ich hodnoty. Znovu má pravdu. Áno. Prečo my, napríklad moderní kresťanskí hudobníci, nemôžeme zobrať túto mocnú silu, hudbu, vložiť pozitívne texty a začať formovať hodnoty týmto spôsobom? Je niečo zlé na tom, čo hovorí? Nie. Ona to však zužuje len na určitú časť. Na čo to zužuje? Len na texty. A to robí väčšina súčasných kresťanských hudobníkov. Nezáleží na tom, o aký hudobný štýl ide. Je to len text, na ktorom skutočne záleží, hovoria. David Meese, ďalší umelec CCM z 80. a začiatku 90. rokov, hovorí, v podstate sa potrebujete koncentrovať na texty a to, čo pieseň hovorí. To je moje kritérium pre rozlíšenie, či je pieseň dobrá alebo nie. Nemá to nič spoločné so štýlom hudby, záleží len na textoch. O čom hovorí pieseň, čo hovoria slova? Ako kresťania to vieme objektívne posúdiť z tohto hľadiska. Znovu je tu tá mantra. Záleží vraj len na textoch. Ak je text o Ježišovi, potom nezáleží, aký druh hudby počúvaš. A naopak, môžeme sa pozrieť na niekoho, ako je profesor Marshall McLuhan. Jeho pohľad je úplne iný. Chcem len podotknúť, že jeho práca o médiách je považovaná za základný kameň takýchto prác. Je profesorom, filozofom a vedcom. Už žiaľ nie je medzi nami. A tu je to, čo hovorí. Posolstvo sa šíri skrze médiá. To znamená, samotná hudba, jej melódia, harmónia, rytmus, všetko samo o sebe stavia človeka do čistoty alebo nemravnosti. Pôsobením na emócie. Takže tu máme jednu stranu kresťanov, ktorí hovoria, že záleží len na textoch. A potom tu máme akadémiu a vedu, ktorá hovorí, nie, je to spôsob, ktorým samotná hudba, melódia, harmónia a rytmické štruktúry hýbu človekom. Dokonca používajú slova ako cnosť a neresť pri vplyve na emócie. Preto spôsob, akým pôsobia na vášne, by mal slúžiť ako principiálny základ pri posudzovaní, či je ľubovoľná časť hudby dobrá alebo zlá. Dáva to zmysel? Hovorí, že nezáleží na textoch, ale iba na hudbe.
hudbe. Mozgový špecialista dr. Richard Pellegrino hovorí, že hudba má tajomnú silu spustiť záplavu ľudských emócií a predstav, ktoré majú schopnosť, počúvajte, okamžite vytvárať veľmi silné zmeny v emočných stavoch. Hovorí, že hudba môže zmeniť emocionálny stav okamžite. Vezmite to odborníka na mozog. Ani po 25 rokoch práce s mozgom stále nedokážem ovplyvniť stav ľudskej mysle natoľko, ako to dokáže jedna jednoduchá pieseň. Vlastne hovorí, že hudba je tak mocná, že vedec ňou môže zmeniť citový stav rýchlejšie, ako keby mal s človekom absolvovať terapeutické sedenie. Možno niekomu, kto je v depresii, miesto hodinového rozprávania a zaplatenia $150, pustíte radšej veselú skladbu a jeho citové rozloženie sa v okamihu zmení. To je veľmi silné. Naozaj, hudba môže byť liekom. O tom si niečo povieme neskôr. Teda môže samotná hudba ovplyvniť poslucháča? Spravme taký experiment. Chcel by som, aby ste za chvíľu zatvorili oči a započúvali sa z úryvku hudby, ktorý pustím. Keď skončí, budem chcieť, aby ste sa prihlásili a povedali mi, ako ste sa pri tom cítili. Ste pripravení? Dobre, zatvorte oči. Okay, someone raise your hand. Prihláste sa prosím niekto a povedzte mi, ako ste sa cítili. Yes. Áno. Happy. Šťastný. Dobre. Yes. Playful. Yes. Hravý. Carefree. Bezstarostný. Tak, a ja budem teraz prorokom. Ste pripravení? Sledujte. Vedel som, že poviete šťastný a veselý. Ako som to vedel? Som prorok? Nie je dokonca ani syn proroka. Ale ako som to vedel? Vedel som to preto, že hudba je jazyk. Jednoducho, keď rozumiete tomuto jazyku, tak budete vedieť, čo každý cíti. Takže vplýva hudba na naše emócie a na naše city a myšlienky? Áno, je to tak. Dobre, znovu zatvorme oči. Pripravení? Takže zatvorme oči. Ideme na to. Pripravení? Zatvorme oči, prosím. Okay. Raise your hands. How that make you feel? Prihláste sa a povedzte mi, ako ste sa cítili. Unsettled. Yes. Rozrušený? Nesvoj. Išiel mi mráz po chrbte. Áno, a ja som to cítil. Cautious. Yes. Ostražitý? Spozornil som. Smutne? Alebo ešte niečo? Niečo zlé sa stane? Nie je to úžasné? Od mladých po starých všetci sme sa cítili nepríjemne. Ako ste sa vycítili? Bál som sa. Pozrite sa, nie je to neuveriteľné? Všetci vieme, že je to strašidelné, hrozivé, ustrašené, niečo zlé sa stane. Prepáčte, ale aké texty vám povedali, aby ste sa tak cítili? To je zaujímavé, nie sú tam žiadne texty. Vidíte? Hudba je určitý jazyk. A my naň reagujeme. Viete, je zaujímavé, síce nemáme na to dosť času, ale keď cestujete po celom svete, ako ja, všimnete si, že každý reaguje neurologicky rovnako na farbu a hudbu. Možno emocionálne môžeme reagovať trošku odlišne, nie je to výhradne tak, ale emocionálne zhruba všade reagujú ľudia na hudbu rovnako. Nie je to úžasné? Ešte raz zatvorte oči. Okay, now, without raising your hands. A teraz bez hlásenia sa verbálne vyjadrite svoj pocit na 3. 1 2 3. Amen. Isn't that amazing? Nie je to úžasné? Pravdepodobne to nie je nič, čo ste predtým nevedeli, ale nebol tam text, ktorý by vám povedal: prosím, uvoľni sa, si uvoľnený, natiahni si nohy. Nič také, jednoducho začínate relaxovať. Takže neurologicky a fyziologicky sme reagovali rovnako. Pohoda, pokoj. Peaceful, tranquil.
Dr. Norman Weinberger, profesor neurológie a správania na UC Irvine, svojim výskumom potvrdzuje, že hudba vie rýchlo a silne zmeniť nálady spôsobom, aký ťažko dosiahnuť inými spôsobmi. Úžasné je, na čo veda prichádza. Wow, hudba je tak silná. Môže meniť nálady a spustiť nával emócií len tak. Takže zhrňme si to. Otázka znie, boli vaše myšlienky ovplyvnené hudbou? Áno alebo nie? Áno. Boli vaše pocity ovplyvnené hudbou? Áno či nie? Áno. Spojme to s výrokom ducha prorockého, Review and Herald, 21. apríl 1885. Ak sú myšlienky zlé, aj pocity budú zlé. A myšlienky spolu s pocitmi vytvárajú čo? Morálny charakter. Okay, did you catch that? Postrehli ste to? Ten výrok hovorí, že myšlienky a pocity spolu vytvárajú morálny charakter. Preto, ak počúvame veci, ktoré formujú naše emócie a myšlienky, môžeme povedať, že hudba má morálne posolstvo. Je to tak? Je to naozaj jednoduché. Ak niečo formuje naše myšlienky a naše emócie a pocity, stáva sa to veľmi morálnou zložkou. Teda ak niekto argumentuje, že hudba je nemorálna alebo morálne nezáváži v našich životoch, ten sa vyjadruje nedbalo a bezohľadne. Tí, ktorí sú v tejto oblasti vzdelaní vedecky, biblicky a prorockým duchom, vedia, že takéto vyjadrenie nie je pravdivé. Hudba má morálne posolstvo, morálny náboj. Ak ma vedie k satanistickému vplyvu a konaniu, tak ovplyvňuje morálku. Ak ma vedie k túžbe byť s Bohom, ak ma to povznáša, zušľachtuje a poučia, tak ovplyvňuje moju morálku. Nie? Keď sa rozhodneme, že ako kresťania nepotrebujeme krotiť naše myšlienky a pocity, viete, že vôbec nezáleží na tom, čo počúvam, ak piesne majú slova Ježišovi a ak sa to nazýva kresťanská hudba, môžem počúvať, čo len chcem. Nepotrebujem potláčať svoje myšlienky a pocity, nechám ich tak. Moment. Podľa proroka, nie Kristiana Berdála, keď sa rozhodneme, že ako kresťania nepotrebujeme krotiť naše myšlienky a pocity, kladáme sa pod vplyv padlých anielov, žiadame si ich prítomnosť a kontrolu. Takže čo na to poviete? Ak to interpretujem, hoci to ani interpretáciu nepotrebuje, je to dostatočne jasné. Ale prečítajme si, čo sa tu hovorí a uplatníme to na hudbu. Ak hovoríme, že môžeme počúvať alebo pozerať čokoľvek sa mi zachce, pretože toto sa nevzťahuje len na hudbu, tieto princípy sú univerzálne v živote kresťana. Skutočnosť je taká, že ak nepotláčame svoje pocity a dovolujeme takejto hudbe, aby nás preniesla kamkoľvek, aj do nevhodných sfér, vkladáme sa pod vplyv padlých anielov. Is that what it says? Je to to, čo sa tu hovorí? Áno. A žiadame si tak ich prítomnosť a ich kontrolu. Inými slovami, posadnutie. Ja nechcem byť posadnutý diablom. Chcel by som byť posadnutý Bohom, vlastnený Bohom. Ja som jeho vlastníctvom. Amen. Teda stvoril Boh hudbu, aby ovplyvňovala naše myšlienky a pocity? Áno či nie? Jednoznačne. Nie je nič zlé na tom, ak vás hudba ovplyvňuje a dotýka sa vašich pocitov. Len musíme byť opatrní, čo robí. Poznám ľudí, ktorí, keď sú smutní, počúvajú smutnú hudbu. No, povedzte mi úprimne, ak ste mali zlomené srdce, boli deprimovaní a smutní, počúvali ste niekedy smutnú hudbu? Čo je to s vami? Je to normálne? Nemyslíte si, že by sme potrebovali protiliek? Ak som smutný, počúvať veselú hudbu. No my namiesto toho hľadáme spoločníka, niečo, čo je tiež smutné. Je to tak? A úbohé mladé ženy alebo aj staršie dámy povedia, oh, zlomil mi srdce, prebodol mi ho nožom. A keď zistíme, akú hudbu počúvajú, zistíme, že zo seba vrážajú ďalších 10 nožov. Ach, to je strašné, kričia a bodajú sa ďalej. Takto sa zabíjame emocionálne. Zrejme, viete, o čom hovorím. Chápete? My ani nepoužívame hudbu spôsobom, ktorý by bol zdravý. We gotta be careful. Musíme byť opatrní. Has Satan left music alone? Nechal Satan hudbu na pokoji? Absolutely not. Určite nie. Ak si myslíme, že Satan sa nezaujíma o hudbu, sme tak podvedení a naivní, že to ani nie je vtipné. Skutočnosť je taká, že Satan hudbu neignoruje, ale pracuje na nej a poriadne ju využíva. Vo vynikajúcej knihe Potešenie z hudby Joseph Machlis, jej autor, píše: Rytmus je hudobný prvok najviac spojený s pohybom tela, telesným, zmyselným a s fyzickou činnosťou. Jeho jednoduchšie štýly, opakujúce sa znovu a znovu, čo je presne to, čo robí rock, môžu mať na nás hypnotický účinok.
V knihe Sila zvuku výskum a štúdia ukázali, že hnací bubnový rytmus o frekvencii viac ako 3 alebo 4 údery za sekundu dostane mozog do stresového stavu. Bez ohľadu na to, či sa hudba poslucháčovi páči alebo nie, keď je mozog v stave stresu. Teda nezáleží na tom, či emocionálne reagujeme na hudbu. Náš mozog je v skutočnosti napadnutý. Píše sa tu, bez ohľadu na to, či sa poslucháčovi hudba páči či nepáči, ak je mozog v stave stresu, vypúšťa opiáty, skupinu hormónov, ktoré fungujú ako morfium, aby pomohli mozgu vrátiť sa do normálnej rovnováhy. Čiže vlastne mozog a fyziológia, ktorú my všetci máme, cíti, že je napadnutá a rozrušená. A ako následok, dve hemisféry, ktoré máme, vypadnú z rovnováhy a sú rozrušené jedna druhou. A telo reaguje, wow, čo sa to deje? Čo na nás útočí? A tak vypúšťa ten hormón, ktorý pôsobí ako morfín. A hádajte, čo sa deje. Teda pri počúvaní tvrdej hudby v podstate dostávate dávku morfínu, čo sa v skutočnosti deje. Tieto opiáty, ak sme im vystavovaní dostatočne dlho, môžu byť návykové a poslucháč vyhľadáva tento stav omamenia znovu. To vysvetľuje, prečo majú poslucháči sklon postupovať od menej tvrdej k tvrdšej hudbe. Začína to jemným rokom, ten stále draždí mozog, aj keď je jemný. Teda možno emocionálne a sluchovo to znie ako jemnejšia hudba, ale neurologicky a fyziologicky to telo stále vníma ako útok. Mozgu sa to nepáči. A sú dôvody, prečo to tak je, ale dnes sa k ním nedostaneme. K tomu sa dostaneme v 12-hodinovom seminári. To, čo sa deje, je, že ste rozrušovaní a napádaní a vylúčujete morfium, tie opiáty. Čiže problém je v tom, že po čase sa stanete závislí na tom pocite. A ideme od jemnejšej k tvrdšej hudbe, aby sme dosiahli rovnaký efekt. A navyše, tieto pravidelné bicie rytmy vylučujú v tele gonádotropíny, sexuálne hormóny, ktoré zväčšujú sexuálne vzrušenie. A teraz, ako kresťania, nemali by sme byť opatrní v tom, čo púšťame do nášho tela? Povedzme, že si vezmete nejakú drogu a tá zvyšuje sexuálne vzrušenie. A také naozaj existujú. A ak ste slobodným mužom, bolo by múdre, aby ste užívali tie tabletky? Áno či nie? Nie. A čo mladí ľudia? Bolo by múdre dávať tieto tabletky tínejdžerom, aby chodili sexuálne nabudení? A hádajte čoho? Hudba, zlý druh hudby, je tou tabletkou. A pri počúvaní zlej hudby s tvrdými bubnami a synkopickými rytmami, k čomu sa o chvíľu dostaneme, sa vypúšťa nielen ten opiát a dávka morfínu, ale aj gonadotropínu. Takže tu máme mladých ľudí, ktorým hovoríme, držte sa čistí, ale dovolíme im počúvať to, čo ich chemicky napadá hormónom sexu. Hudba môže byť vašim najlepším priateľom, ale aj najhorším nepriateľom. Dáva vám to zmysel? OK, tak pokračujme. Hlasná, nadúpaná basová hudba má podobný efekt. A nie divu, že dospievajúci muži uprednostňujú tieto druhy hudby, ktoré buď stimulujú vylučovanie mozgovej chemikálie, buď stimulujú ich hormóny, alebo oboje. Moje 12 až 14 ročné deti nenechávame počúvať tento odpad. V žiadnom prípade. Aj bez toho je dosť ťažké byť kresťanom v roku 2012. Je to tak? Prišli ste na to? Je to naozaj ťažké. Je o mnoho ťažšie byť vychovávaný ako kresťan dnes, než pred 10-20 rokmi. Pred 20 rokmi nebol internet. Teraz môžem na svojom smartfóne pozerať a počúvať čokoľvek chcem, priamo na vlnách z éteru. Knieža mocnosti povetria, alebo éteru. Tak sa diabol nazýva. Hudba má svoj účel. To je dôležité si zapamätať. Citujem knihy Posolstva mládeži, strana 291. História piesní Biblie je plná náznakov používania a užitku z hudby a piesní. Ak sa používa správne, čo znamená, že hudba môže byť používaná aj nesprávne, že? Je vzácnym darom Božím. Navrhnutá dizajnérom a jeho meno Ježiš Kristus,
aby povznesla myšlienky k vysokým a vznešeným témam, aby inšpirovala a pozdvihla dušu. Takže ak počúvame niečo, čo ide proti pôvodnému zámeru, ktorý Boh naplánoval, potom používame hudbu spôsobom, ktorý on nikdy neplánoval pre jej používanie. Dáva to zmysel? Teda prejdeme si rýchlo históriu, naozaj veľmi rýchlo. Začneme rokom 1400 a potom prejdeme k rokom 1960 a tým aj skončíme. Normálne v seminári sa zaoberáme históriou 3 hodiny, ale teraz sa jej povenujeme len 8 minút. Ale normálne venujeme 3 hodiny histórii od roku 450 pred našim letopočtom do roku 2012. Áno, je tam aj Justin Bieber, aj Taylor Swift a všetci títo noví umelci. A prejdeme to systematicky. Poviem vám, že je to naozaj zábavné, pretože pri každom žánri hudby vidím starých ľudí, keď prechádzame 40. 50. roky, ako poštuchujú jeden do druhého a hovoria, o, tú pesničku si pamätám. Potom prechádzame 60., 70., 80. roky a aj ľudia môjho veku reagujú rovnako. A potom sa dostaneme k Justinovi Bieberovi a ľudia začnú plakať, nie, nepúšťaj to. Takže tento seminár o hudbe stúpi na otlak každému, aj mne. Len aby ste vedeli. Takže nahľadíme rýchlo do renesancie. Roky 1450 až 1600. Renesancia jednoducho znamená znovu zrodenie. Vtedy sa začalo mnoho zmien v spôsobe, akým sa tvorila hudba. Skladatelia sa zameriavali na tri oblasti hudby. Duchovná, svetská a instrumentálna. Pustím vám teraz úryvok náboženskej hudby z obdobia renesancie. Sveta? Prekrásna však. No, a teraz počkajte. Zapnite si pásy, pustím vám teraz svetskú hudbu z tohto obdobia. Čomu sa smejete? Nie. To je svetská hudba z obdobia renesancie. Všimli ste si, že je veľmi podobná a spĺňa zámer. Dokonca aj svetská hudba bola často komponovaná tými, ktorí boli zamestnaní cirkvou. A realita je, že to slúžilo cieľu, ktorý Boh určil pre hudbu. Časom sme to použitie zmenili. Vtedy bolo všetko v podstate rovnaké a zdieľalo hladké, nežné rytmy a melódie s vyváženými frázami. V tom čase ľudskej histórie ešte nebola objavená Amerika, takže to bola všetko európska hudba. A keď bola Amerika objavená, Európania prišli do Nového sveta a priviezli so sebou aj európsku hudbu, v podstate klasický žáner. A tak, ako sa Amerika začala rozvíjať, začali sa taktiež rozvíjať rôzne žánre, ktoré teraz nemáme čas rozoberať. A po roku 1800, keď sa Amerika začala rozvíjať ešte viac, škvrnou v našej histórii boli otroci z Afriky predávaní bielým kupcom v Severnej Amerike. Prinesli so sebou z Afriky svoje rituálne náboženské praktiky, známe ako vúdu, ktorých dôležitou časťou sú domorodé bubny. Pochopte, dôvod, prečo o tom hovoríme, je, že Amerika sa stala kotlom chrliacim hudbu. Postupne sme začali vyvážať do celého sveta našu novú hudbu a každý bol do toho blázon. Stalo sa to v Amerike. Keby to bolo v Európe, hovorili by sme o tom. Keby sa to stalo v Mexiku či v Ázii, hovorili by sme o nich. Realita je taká, že sme si nezasadli na Afričanov. Jednoducho poukazujeme na to, aká je história. A čo sa stalo? Chápete ma? Dobre. Now, an expert John H. Steele in his book, he's an occult expert na okultizmus a pohanstvo, John Steele vo svojej knihe The World of the Unexplained vysvetľuje. The follower of voodoo seeks to incorporate stúpenec vúdu sa snaží začleniť menšieho boha LOA do seba. Keď som bol vo Švédsku, mali sme so sebou afrického prezidenta únie a ja som tam prednášal 10 dní. Po seminári prišiel za mnou a povedal: "O, Christian, prosím, príď do Kene." Please, come to Kenya. Please, I need you to teach this.
Potrebujem, aby si to tam učil. Prečo? Pretože všetko, čo si hovoril, je naozaj pravda. Takže citát pokračuje. Stúpenec vúdu sa snaží začleniť menšieho boha L.O.A. do seba s víjaním sa a skákaním v podobe tanca, zatiaľ čo bubny bijú zložité rytmy. A tu je tá pointa. Keď sa nájde ten správny rytmus pre konkrétneho boha L.O.A., alebo my by sme ho nazvali démona, tanečník ho príjme a démon vstupuje do duše. Náboženstvo je čisto dionýzovské, inými slovami zmyslové, živočíšne. V podstate sú tri veci, ktoré vždy nájdete v pohanských náboženských rituáloch. Vždy tam nájdete tri veci. Drogy, vplývajúce na myseľ, nájdete polyrytmickú hudbu, alebo zložitú rytmickú hudbu, a vždy nájdete sex. Sex, drogy a rock and roll. Už ste počuli tento výraz? Zaujímavé. Mimochodom, viete, odkiaľ pochádza názov rock and roll? Má to dobré, zdravé, skvelé korene? Nie. Viete, čo sa stalo? Napokon explózia tohto mixu americko-africkej hudby sa začala formovať do blues a rhythm and blues, až vznikol rock and roll. And rhythm and blues, and before you know it, we birthed into this thing that was called rock and roll. Well, there was a DJ that a bol jeden DJ, ktorý vymyslel termín rock and roll. Vlastne si všimol, že mladí ľudia, ktorí počúvajú ten nový druh hudby, ktorá spôsobovala, že sa začali nevhodne, intimne a sexuálne viazať jeden s druhým na zadnom sedadle auta rodičov, čo spôsobovalo kývanie a húpanie, rock and roll. Len tak pre zaujímavosť, ale musíme pokračovať. Dr. Richard Hodges pokračuje. Bubeníci často šúchajú nohami alebo vrtia telom v tanečnom pohybe, aby udržali spojenie s hlavným rytmom, hlavne keď je tento rytmus synkopický. Tomuto venujeme v našom seminári veľa času. Ale teraz vám chcem dať malú rýchlu slovnú ilustráciu, čo je to synkopa. Čo je to synkopa? V prvom rade vám chcem povedať, že synkopa nie je od diabla. Dobre. Niektorí konzervatívci by ma možno hneď zavrhli, ale predtým, ako tak urobíte, vypočujte ma, prosím. Synkopa nie je od diabla. Je to ako chuťová prísada do jedla. A kto má rád svoje jedlo ochutené? Samozrejme, my to máme radi však. Ale kto si rád na svoje jedlo vysype celú solničku? Nikto. Prečo? Čo by to spravilo s jedlom? Pokazilo by ho. Synkopa v piesni je vhodná len kde tu, ak ju vôbec použijeme, ako pri ochucovaní jedla. Takže čo je synkopa? V normálnej hudbe, povedzme v celom, teda štvoršvrťovom takte, kde je dôraz na prvej dobe, by to vyzeralo asi takto. Jesus loves me, this I know. For the Bible tells me so. That is, to je štvoštvrťový celý takt s dôrazom na prvú dobu. V podstate, aj keby ste to takto hrali na malý bubon, bolo by to v poriadku. It would be fine. Christian Berdal práve povedal, že bubny sú v poriadku. Áno, povedal som. A ASI, áno. Ale tiež som v tejto oblasti vzdelaný a nemôžete vyvrátiť to, čo vám idem povedať teraz. Realita je taká, že takýto rytmus môžete hrať aj pri pochodovej hudbe, ako pri pochode. Kde dôraz je na prvej, potenciálne tretej dobe. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Like a little kid would sing it. Tak, ako by to spievalo malé dieťa. Dôraz na prvú a tretiu dobu, to je prirodzené. Ale sledujte, čo sa stane, ak namiesto tejto verzie prehodíme dôraz na druhú dobu. Sledujte. Jesus loves me, this I know, oh, for the Bible tells me so, oh, little ones to him belong. Počuli ste ten rozdiel? A teraz prehoďme dôraz na tretiu dobu. Jesus loves me, this I know, oh, for the Bible tells me so, oh, little ones to him belong. A teraz na štvrtú dobu. Toto je pre mňa trošku ťažšie. Jesus loves me, this I know, oh, for the Bible tells me so, oh. So all we did was went from... Len sme to prehodili.
Ospravedlňujem sa, keď sa to spieva, tak za radom je to trochu ťažké, ale v podstate sme dôraz prvej a tretej doby prehodili na druhú, tretiu alebo štvrtú. A keď začneme s týmto prehadzovaním, dochádza k synkope. V jednej z mojich piesní, Joy to the World, na mojom prázdninovom albume je miesto, kde sa nachádza táto synkopa, ale je tam pomlčka. Je tam len kvapka. Ale problém nastáva, keď to celé zmeníme. Lebo môžeme hudbu spraviť zaujímavejšou a energickejšou, keď kde tu pridáme synkopu. Dáva to zmysel? Prosím, pochopte ma. Ale to, čo robí diabol, je, že používa synkopu, ktorá obchádza prefrontálnu kôru alebo predný mozgový lalok morálky, a nastaví mozog na frekvenciu alfa. A informácie, ktoré vchádzajú dnu, nie sú v danom momente rozoznávané. Vedeli ste to? Polyrytmické prvky, vlastne skratkou, obchádzajú frontálnu časť mozgu. Takže akákoľvek informácia, ktorá sa dostáva dnu, aj niektoré filmy a televízne programy sú upravené tak, že sa dostávajú skratkou do vášho mozgu. V podstate to nie je skratka, ale to je jednoduchý spôsob, ako to opísať. Čo sa deje je, že sa dostávate do hladiny alfa a neviete kriticky a dynamicky rozoznávať prichádzajúce informácie. Takže naozaj budí hrôzu, keď počúvate alebo sledujete nesprávne veci. Len sedíte a bezducho príjmate. Ide to priamo dnu a mení náš, čo? Charakter. Bubeníci často šúchajú nohami, to sme pred chvíľkou čítali, keď je rytmus synkopický. Takže spojme si to. Synkopa sa zahráva s dôrazom. To je len rýchle vysvetlenie. Tá problematika je oveľa zložitejšia. Zaobstarajte si DVD, tam je lepšie vysvetlenie. To nie je predavačský trik, je to nástroj. Tak? Amen. Počas týchto rituálov, ktoré sa ešte stále konajú v Kongu a v Jorubalande, sú zložité vrstvy mnohopočetného rytmického bubnovania, považované za hlavný zdroj čoho? Nebeskej sily? Okultnej sily. Takže prišli na to, že sú bubnované tie mnohopočetné alebo paralelné polyrytmické vrstvy a komplexné rytmy. A priatelia, je jedno, kam sa pozriete. Je to všade. Mám ukážku, ktorú by som vám mohol ukázať o tom, že na celom svete, od Japonska cez Európu a Ameriku, domorodí Indiáni a tie pohanské kultúry, každá z nich mala polyrytmické elementy. Nezáleží na tom, odkiaľ to je. Takže to nie je africký problém, je to celosvetový problém. Je to tak? Budeme počúvať nejaké ukážky vudu. Ukážky vudu od starších po moderné. Toto je ozajstné vudu. Počujete všetky tie vrstvy? Dobre, tu je ďalšia ukážka. Trochu modernejšie, ale stále vudu. K tomu sa vrátime, OK? A čo toto? Toto je moderné vudu. Priamo z iTunes. Neviem, čo hovoria, ale ani to nechcem vedieť. Ozajstné vudu. Presne to je zdroj okultnej sily. Takže čo sa s tým dá spraviť? Zaobalíme to, dáme tam nejaké slova a sú z toho 50. roky. Po roku 1840 sa veľa Afričanov začalo obracať ku Kristovi a bolo im dovolené zakladať vlastné zbory. Niektorí, chvála pánu, úplne zanechali bubny, ale niektorí ich na nešťastie zakomponovali do svojej novej viery. Spievali rovnaké piesne ako belosi, ale kričali a bubnovali na tamburínach, tekviciach a drevených brvnách opačné rytmy. To boli tie synkopické rytmy. Nakoniec toho vzniklo hnutie svätého tela, alebo Holy Flesh. Zhromaždení stále vyhľadávali posadnutie, ale teraz to bolo nazývané Svätým Duchom. Holy Spirit! Nie je to šialené? Takže teraz, namiesto toho, aby sa snažili byť posadnutí Bohom Eloa, teda démonom, priniesli to do bohoslužby a chceli byť posadnutí Duchom Svätým. Povaľujúc sa po zemi, hovoriac jazykmi, robiac toto všetko, dochádza to niekomu? Nie je to zaujímavé? Je to rovnaké ako chvály u pohanských uctievačov. It's just now done in God's house. Ale teraz sa to deje v dome Božom. And it's called. A hovoria tomu Duch Svätý. Neskôr sa k tomu vrátime. And then we have this guy come. A potom sa na scéne objavil tento muž. Volá sa Aleister Crowley. You're right.
Je zakladateľom náboženskej telemskej filozofie a tvrdil, že k nemu prišla bytosť menom Aiwaz, ktorá mu povedala, ako napísať túto knihu zákona v úvodzovkách. A v tejto knihe zákona, ktorá je mimochodom základom satanistickej cirkvi, to uvidíme trochu neskôr, tvrdí, rob čo chceš, to je celý zákon. Takže toto je zákon. Rob si čo chceš, to je zákon. Rob si, čo chceš. Vedeli ste, že je to zákon? Nie je podľa Boha, však. Pretože Boh hovorí, že mu máme povedať, nie naša vôľa, ale tvoja nech sa stane. Na nebi aj na zemi. A v mojom iPode. A v mojom televízore. Amen. Nie je moja vôľa, ale tvoja nech sa stane. Satanistická filozofia je toho úplným opakom. Hovorí, rob si, čo chceš, nezáleží na tom, čo ti hovoria iní, nestaraj sa o to. Vidíte ten rozdiel? Vidíte tie opačné póly? Toto je veľmi zaujímavé. Túžil použiť hudbu k nastoleniu nového veku, úsvit veku vodnára 60. a 70. roky. A toto vás naozaj môže ohromiť, ak poznáte ducha prorockého. Túžil použiť, citujem, armádu mládeže, aby im vštepil ideológiu rob čo chceš. To je priamy citát z jeho vlastnej knihy. Chce toto vštiepiť našim mladým ľuďom. A vy ste tiež boli mladí. Niektorí. A on nás chce všetkých týmto nadoktrinovať. A chce, aby sa každý z nás stal jeho učeníkom, nie učeníkom Božím. A potom sú tu títo ľudia, ktorí využívajú kombináciu afrických rytmov, o ktorých sme hovorili, a filozofie rob čo chceš. Takže syntéza a spojenie týchto dvoch kultúr vyústi do vzniku skupín ako Bill Haley and the Comets. And eventually it births groups like Bill Haley and the Comets. Svoje hity začali písať v roku 1954. Bola to v úvodzovkách biela skupina, používajúca formy odvodené od černochov, ktorá vkročila do vôd rock'n'rollu. Tu sa nám začínajú predstavovať ďalšie nástroje ako rytmická gitara. A mimochodom, na každý nástroj sa dá hrať nevhodne, v synkope s polyrytmickými prvkami. Takže teraz, keď hrajú na elektrickej gitare, a aj spôsob, akým Bill Haley spieva pieseň, ktorú budeme o chvíľu počuť, má polyrytmický charakter. Polyrhythmic in nature. Now, something we need to understand. Takže niečo tu musíme pochopiť. V každom kmeni u domorodcov bola skupina ľudí, ktorá hrala na rôzne bubny. Nemáme čas rozoberať celú históriu, ale funguje to takto. Nakoniec bola vyvinutá súprava bicích, ktorá umožňuje jednému človeku sedieť na niečom, čo sa v skutočnosti volá trón, a štyrmi končatinami dokáže hrať to, čo predtým hral celý kmeň. Neprehľadnite to. Teraz môže hrať polyrytmické synkopické údery alebo takty jeden človek za súpravou bubnou. Takže nás dokážu dostať do bodu, keď hľadáme túto vyššiu skúsenosť už aj v našej hudbe. A my si myslíme, že nás to vezme na nejaké úžasné miesto a neuvedomujeme si, že nejdeme niekam, ale s niekým, kto nás ovláda. Je ťažké to prijať, ja viem, ale musíte si to naštudovať. Realita je, že to môže byť veľmi nebezpečné, priatelia. No hudba tiež môže byť to najúžasnejšie požehnanie. Diabol najviac pôsobí tam, kde môže zviesť najviac ľudí. Takže v 50., 60. a 70. rokoch sa hudba stala úplne inou, než akú ju Boh chcel mať. Drogy, rebelia, úplná neúcta k hociakej autorite bola v plnom rozkvete. A hudba napokon otvorene prerastla k uctievaniu diabla. Za chvíľu sa k tomu dostaneme. Toto ste už asi počuli. Počúvajte polyrytmický element, ktorý sa blíži. Počúvajte. Všetko je polyrytmické, aj spôsob, akým spieva. Celá pieseň je polyrytmická. Ale veď to je zábavné, Kristián. Je mi ľúto, súhlasím, aj ja som počúval veľa hudby z 50. alebo 60. rokov. Aj zo 70. rokov. Vlastne preferoval som hudbu 40. a 50. rokov. Ale problémom je, že aj keď emocionálne môžeme reagovať jedným spôsobom, neurologicky a fyziologicky reagujeme veľmi inak. A je to pre nás nebezpečné.
Takže rob si, čo chceš, je v plnom rozkvete. My rozhodneme o tom, čo sa bude diať, o tom, čo budeme robiť a čo budeme fajčiť, čo budeme počúvať. My sa rozhodneme, ako sa budeme obliekať, ako budeme rozprávať, správať sa a kam pôjdeme. A zrob si, čo chceš, nakoniec vzniklo, rob si svoju vec. To je diablová filozofia, len trochu iných slovách. Nie je to zaujímavé? Mládež začala byť súčasťou tejto revolučnej rebelie. Rob si, čo chceš, preniklo touto érou, hlavne v 60. a 70. rokoch. Predtým ste všetko a každého spochybňovali a nenasledovali ste nikoho. No niektoré satanistické prvky boli v určitých skupinách skryté. Napríklad u Beatles, ktorých teraz nemáme čas rozoberať. Skupine Beatles venujeme na seminári istý čas. Ale faktom je, že The Beatles boli ponúkaní tou istou hudobnou spoločnosťou ako The Rolling Stones. Rovnaká spoločnosť, rovnaká značka propagovala obidve skupiny. Ak ste naklonení otvorenej rebelii a chcete počúvať tento druh hudby, nech sa páči, tu máte Rolling Stones. Ale ak ste dobré deti, tak môžete počúvať The Beatles, pretože oni vás len chcú držať za ruku. Však? Oni dokonca začali nosiť čierne obleky a čierne kravaty. Oni prijali dokonca reformu v obliekaní. A ľudia hovoria, zábavná hudba, však? Ale ich hudba sa tiež postupne pritvrdzovala a máme o nich veľa informácií a je mi ľúto, ale musím vám povedať, že Beatles neprešli našim testom. Ale vypočujme si teraz toto. Nevyžaduje si veľa predstavivosti, aby sme si domysleli, odkiaľ prišli The Rolling Stones, pretože ich úvodná pieseň na tomto albume sa volá Súcit s diablom. Potrebuje diabol súcit? Does the devil need sympathy? No. Nie. He doesn't at all. Nepotrebuje vôbec. Now, follow along. Sledujte tieto slová a počúvajte, ako hudba začína a povedzte mi, čo to je. Čo to je? Čisté vúdu. Možno predtým ste to nevedeli. Sledujte tieto rytmy. Dovidenia, frontálny mozgový lalox. Prosím, dovolte mi predstaviť sa, som muž bohatstva a chuti. Už som tu veľmi, veľmi dlho. Ukradol som mnohým ľuďom dušu a vieru. Bol som tu tiež, keď Ježiš Kristus prežíval chvíľu pochybnosti a bolesti. Dal som pozor na to, aby si Pilát umyl ruky a spečatil jeho osud. Rád som vás stretol. Dúfam, že uhádnete moje meno. Straight from hell, you got it. Priamo z pekla, presne ako hovoríte. To povedala moja staršia sestra, ktorá vie, o čom to je. Tell me. Povedzte mi. That God intended that kind of music. Mal Boh v úmysle takýto druh hudby? V žiadnom prípade. Skutočnosť je taká, že ju využíva diabol k propagácii svojich úmyslov a k vynúteniu našej premeny. To je rúhanie. Su Qing, 6th century BC, for change. V 6. storočí pred Kristom povedal, na zmenu ľudského správania a zvykov, a mimochodom ľudia toto vedia už strašne dlho, na zmenu ľudského správania a zvykov nie je nič lepšie ako hudba. Anton LaVey to vedel a pokračoval v diele Crowleyho a založil oficiálnu satanovú cirkev. Napísal satanistickú Bibliu a v knihe Crowleyho a satanistickej Biblii, teda Crowleyho výrok, rob si, čo chceš, to je celý zákon, je oficiálnou filozofiou a učením satanovej cirkvi. Tu si môžete všimnúť aj tzv. Pečať Bafometa, aj keď to na obrazovke nie je úplne dobre vidno. Je to pentagram otočený hore nohami, sú tam rohy, uši a brada kozy. Je to satanistický symbol, je to symbol samotného diabla. V podstate aj toto, tento ručný symbol, je symbol diabla. Alebo takto. Like that. That's the devil. That's the horns right here. To je diabol, to je zobrazenie rohov. A presne to to znamená. Nie je to symbol milujem ťa, to je trochu iné. Tu máte písmena I love you, ale toto je symbol diabla. A som znusený, že na mnohých v úvodovkách kresťanských koncertoch vidíte deti a spevákov, ako ukazujú tento diablov symbol. A niektorí z nich ani nevedia, čo robia. I guarantee you. Ručím vám, teda koncertujem už 12 rokov, že nikto na mojich koncertoch neukazoval tento znak. Prečo? Pretože tá hudba nemá satanistickú reč tela. Hello? Amen.
LaVey hovorí, dostaňme ich na miesto, kde zabudnú na svoju logiku. A naše logické myslenie je tu, vo frontálnom mozgovom laloku. Mimochodom, na seminári venujeme asi hodinu rozprávaniu len o mozgu a o tom, ako funguje. Dostaňme ich na miesto, kde zabudnú na svoju logiku a budú robiť to, čo chcú. To je tá zlá vec na polyrytmických prvkoch a v synkopickej hudbe, ktorú počúvame, že frontálny lalok odstaví na bok a potom robíme to, čo sa nám zachce. Toto je veľmi zaujímavé. Tu je článok s názvom High Tech, teda technológia v nízkych frekvenciách. Reporter Jason Sneed napísal o veľkom klube na DJskej scéne a písal o DJovi Lorinovi, ktorý bol tiež známy ako Bass Nectar, a hovorí, DJ Lorin alias Bass Nectar predstavuje vlnu úspechov DJa. Púšťa úžasné série piesní na tanečných parketoch po celej Amerike aj ďalej. Jeho show dávajú zažiť budúco primitívny pocit totálneho orgiackého hýrenia, ktoré vyplýva z kmeňovej jednoty zapojeného publika. V podstate by sme mohli povedať, že sa tu hovorí, že keď tento chlapík hrá svoje mixy, vytvára sa kmeňová atmosféra hýrenia. Počúvajte, toto vás ohromí. Pamätáte na túto pieseň, respektíve klip Voodoo? Hrali sme ju ako prvú, alebo druhú. Keď som pripravoval tento seminár s pánovým vedením, viete, používam software na upravovanie hudby s názvom Pro Tools. Mal som tam jeden track a dal som do neho tento klip, alebo tento kúsok hudby. Toto je hudba od Bass Nectar. Toto je hudba z klubov, kde robia všelijaké takéto veci. Teda zamyslite sa nad týmto. V koľkých kluboch sa podľa vás hrá Mozart? A prečo sa nehrá? Pretože Mozart zanechá váš mozog neporušený. A táto hudba nie. A preto zrazu začnete piť. A zahráva sa s vašim predným mozgovým lalokom. A skôr než sa nazdáte, hovoríte perverznosti a obzeráte sa za pochybnými ženami. Biblia to hovorí. A Boh mi vnúkol myšlienku. Daj do jedného traku túto hudbu, a do druhého vlož toto vúdu. A pozri, čo sa deje, nakoľko sa prekrývajú. Upozorním vás, keď sa k tomu pridá vúdu. A vy mi povedzte, či sa to prelína. Treba ešte k tomu niečo dodať? To bolo vúdu preložené cez moderné vúdu. V 80-tých rokoch hudba začala dostávať oveľa viac sexuálneho obsahu. A zrob si, čo chceš, sa stalo žij a nechaj žiť. Rovnaká filozofia. Kto žil pod týmto krédom žij a nechaj žiť? Rob si, čo chceš? Každý z nás trochu starších to zažil, ale je to stále rovnaká diabolská filozofia. A v 90-tých rokoch sa obsah stal veľmi explicitný. A prvýkrát sa na albumy dávali upozornenia. Obsahuje explicitný materiál. To sa predtým nikdy nedialo. Možno sem tam v 80-tých rokoch. Ale nikdy predtým sme nemali explicitný obsah. A potom, rok 2000 nám priniesol ľudí ako Marilyn Manson. Tento rocker spojil mená dvoch svojich idolov. Marilyn Monroe a Charles Manson, ten masakrový muž. A dal ich do svojho mena Marilyn Manson. A toto hovorí. Neviem, či niekto naozaj pochopil, čo sa snažíme urobiť. Nalákať ľudí dovnútra. Ako náhle ich budeme mať, môžeme im dať naše posolstvo. Ha, chce tým povedať, že diabol má učeníkov a apoštolov? Jednoznačne. A sú veľmi dobre financovaní. Samozrejme, dúfam, že im do vrecka neprispievate žiadnymi peniazmi. Haló? Dajte ich do Božej pokladnice. Dúfam, že si ma budú pamätať ako toho, kto priniesol koniec kresťanstva. Ak sa niekto kvôli našej hudbe zabije, tak potom bude o jedného hlúpeho človeka na zemi menej. A tiež hovorí, vychovávajte svoje deti lepšie, lebo inak ich namiesto vás vychovám ja. To sú priame citáty. 1. Tesaloničanom 5:21-22 hovorí, všetko skúšajte, dobrého sa držte. Chráňte sa každého druhu zlého. Je dead metal jeden druh zlého? No, to je taký ľahký príklad, však samozrejme, že je to tak. A čo tak kresťanský dead metal? Áno, mimochodom aj také niečo existuje. Vypadli by vám oči z jamiek. Kresťanský dead metal.
Christian death metal. Christian death. Anybody see? Vidí v tom niekto problém? Áno, presne, je to oxymoron. Ako slovné spojenie, obrovský krpec. Obrovský krpec. To nedáva zmysel. Armádna inteligencia. Teraz si robím srandu. Ale realita je, že to nejde dokopy. Kresťanský death metal. Kresťanský rap. Kresťanské screamo. Kresťanské techno. Čože? Ale priatelia, diabol vie, že sme dosť hlúpi a naivní ako stádo oviec. Nasledujeme jedna druhú, rovno z útesu. Ale on vie, že ak jednoducho dá toto 10-písmenkové slovo pred hocičo, my mu to zhltneme aj s navijakom. A to 10-písmenkové slovo je kresťanský. A čo tá kresťanská pornografia? Bolo by to v poriadku? Alebo kresťanský alkohol? To by bolo určite v poriadku, veď je to kresťanské. Ale čo je zaujímavé, my reagujeme, to je smiešne, Kristian. To je smiešne, ale nejakým spôsobom to pri hudbe prejde bez povšimnutia. Pretože ty nemáš čo súdiť, čo ja počúvam, hovoríme. Pri alkohole niektorí hovoríme, áno, to dáva zmysel, ale povedať, že by si nemal počúvať drogu, ktorá ti môže spôsobiť rovnakú fyziologickú a neurologickú reakciu ako branie drogy, tak to už je veľa, Kristián. Prepáčte, to nie je priveľa. Zostaňme od toho čím ďalej, a to je múdrosť Božia. Tak? Takže aký druh hudby oslavuje Boha? Nuž, vo vašom malom bloku na stoličke vedľa vás, jeden si vezmem, je jedna malá karta veľkosti vizitky v tom vašom katalógu a to je taký malý darček od nás. Prosím, zoberte si ich. Ak ich chcete viac, tak na stole vzadu ich máme viac, môžete si ich zjať so sebou. Môžete si ich dať do peňaženky, kabelky. Ak ste muž a nosíte kabelku, tak si ju dajte do svojej pánskej tašky. Alebo ak chcete, môžete si ju dať aj priamo sem. Aj to by bolo nápomocné. Chceme sa uistiť, že každý náš výber hudby pôjde cez tento malý nástroj predtým, ako jej dovolíme ísť do našich kresťanských uší. Dobre? Takže máme tu test hudby. Ako vidíte, máme tam skratku MUSIC. Ako som už povedal, máme pre vás karty zadarmo. A ak ich všetkých rozdáme, tak nás môžete kontaktovať na tejto adrese alebo na tomto čísle a my vám ich doručíme. Takže, čo znamená skratka MUSIC? M, zmysluplná, nie povrchná, U, neskazená, nie svetská, S, duchovná, nie telesná, I, inšpiratívna, nie degradujúca, C, jasná, nie pometená alebo maskovaná. Takže pozrime sa a povedzme si, čo je zmysluplné, nie povrchné. Vypočujte si túto pieseň a povedzte mi, či nerobí evanjelium plitkým alebo povrchným. Toto je kresťanská pieseň, je v nej evanjelium plitké alebo zmysluplné. Raz som premýšľal, čo keby boli spasené kreslené postavičky. Spievali by chvály úplne novým spôsobom. Polyrytmické elementy. Fred a Wilma Flintstonovci spievajú Jabba dabba dúľuja. Som rád, že takto reagujete, že sa smiejete. Pretože to je násmiech. Takže je to zmysluplné či plitké? Bolo to plitké. Triviálne. V podstate spevák si robí srandu z evanjelia. Kreslené postavičky, nehnevajte sa, prísť k Ježišovi Kristovi a byť spasený je slobodné rozhodnutie. Je to dar z neba. Nie je to prekreslené postavičky. Takže tu sa to trivializuje, ale pre niekoho to je zábavné. A deti to milujú. V tej piesni to pokračuje ďalej postavičkami, ktoré robia rôzne hlúpe veci. Toto je pre mňa ohromujúce. This is amazing to me. Stan Mosher. Stan Mosher. Now understand where this comes from. Sledujte, odkiaľ to pochádza. Stan Mosher bol vodcom World Records, najväčšej kresťanskej nahrávacej spoločnosti, svetovej značky. Objavil aj Amy Grant. Tiež je šéfom Starsong Records, ďalšej obrovskej kresťanskej značky. Tiež je priekopníkom a výkonným predstaviteľom CCM, Contemporary Christian Music Movement. CCM, Contemporary Christian Music Movement. And here's what he says. A toto hovorí po mnohých rokoch na scéne CCM. Ak mám byť úprimný, tak väčšina hudby, ktorú dnes počujem, je prakticky nezmyselná. Nedáva zmysel. Medzi CCM a cirkvou je rastúca priepasť. Medzi tým, čo sa naozaj deje v skutočnosti v svete hudby, alebo dokonca v hudobnej službe cirkvi, a tým, čo robíme v CCM.
Toto hovorí chlapík, ktorý to všetko začal. Jeden z hlavných priekopníkov. A on hovorí, sú tu vážne problémy. Nie sme ani v kontakte s cirkvou, ani s hudobnou službou. Rozmýšľam, kto teda za tým asi je. U v našej skratke znamená neskazená, nie svetská. Povedzte mi, je toto svetské, zvrhlé, alebo neskazené? A otázka je, teda keď toto robíme na seminári, nepúšťame len zlé vzorky, ale púšťame aj tie dobré a pýtame sa, či vidíte a počujete rozdiel. Teraz však nemáme čas. Takže povedzte mi, je to neskazené, alebo je to svetské? Pozri, som zmenený. Nezaoberám sa sebou. Mojou misiou je dať do obrazu Ježiša Krista. Je to jedno. Aj tak nevieš, na akej som úrovni. Tak s tým prestaň. Poznáš moje ťahy. Nuž, akú chôdzu pritom musíte mať? Musím si dať pozor. Naozaj si musím dať pozor, pretože som mal pred 2 týždňami prietrh a bol som v nemocnici. Takže chválim Boha, že sa pred vami môžem vôbec hýbať. Mal by som si ale dávať pozor, keď robím svoje ťahy. Takže bolo to neskazené alebo svetské? Samozrejme, svetské. Realitou je, že v tom môžete použiť slova typu Ježiš. Čo to malo znamenať? Dať Ježiša do obrazu, neboj sa, si na mojej úrovni, prestan s tým a tak ďalej. Dnes už tam nie je ani slovný obsah, ktorý by Boha oslavoval. Takže je to svetské, nie neskazené. V knihe služobníci Evanjelia čítame v snahe približiť sa ľuďom a osloviť ich, pretože toto tvrdenie sa používa. Kristián, musíme sa ľuďom približiť, takže musíme znieť ako oni a dať im niečo, na čo sú zvyknutí. Nie. Prieskum hovorí, v žiadnom prípade. Prečo? Priatelia, nemusíme im dávať niečo, čo už majú. Musíme im dať niečo odlišné. Alternatívu k tomu odpadu, ktorý tu je. Ale ak znieme a vyzeráme a správame sa ako oni, čo im ponúkneme? Tak? Musíme byť odlišní ľudia. Nech naša trúba vydá jasný zvuk, nie svetský ako každého iného. To je ľahké. Keď som ja vyšiel zo svetského prostredia, chápete, nebol som vychovaný ako adventista. Som jeden z obrátených. Keď som vyrastal vo svete, mal som prístup k hocičomu, čo som kedy chcel. Myslíte si, že keď začal Duch Svätý priťahovať moje srdce, túžil som po svetských veciach, ktoré som už mal? Nie, pretože pre mňa nič neurobili. Bol som vo viacerých iných cirkvách, bol som aj v letničnej cirkvi a boli tam úžasní ľudia, láskaví a milujúci aj Boha. Ale keď som tam vošiel a oni mali rokovú party, hrali drámu a divadelné hry, tam priamo vpredu, hral tam Satan a Boh, ja som sám bol hercom, hovoril som si, páni, čo sa tu deje? Patrí to do Božieho domu? Patrí sem táto hudba? Odišiel som, nechcel som niečo také. A potom som našiel niečo ako konzervatívnych pokorných kresťanov, ktorí mali niečo odlišné. Ale poviem vám úprimne na rovinu. Možno už potom nebudem mať príležitosť hovoriť na ASI, ale nevadí. Moja otázka znie, keby som dnes vošiel do niektorých adventistických zborov, nemusel by som odísť? A vravím vám, že z niektorých áno. Priatelia, to je realita. Vy to možno neviete, pretože možno žijete v takej malej geografickej oblasti. Ale ja som kvôli Bohu precestoval svet a vidím a počujem to na vlastné oči a uši. Bol som v zboroch, kde keď začala hrať hudba, musel som odísť z pódia, láskavo sa ospravedlniť, výjsť von a modliť sa. Čo s tým spravím? Z Božej milosti môžem dať tento program. Chvála Pánu. V snahe približiť sa ľuďom, Pánovi poslovia nemajú napodobňovať svetské spôsoby. A bodka. Alebo ako hovoria v Európe, koniec vety. To je všetko. Musíme im poskytnúť alternatívu, nie znieť ako oni. Časopis Time. Toto mi láme srdce, pretože časopis Time, ktorý je svetský, vidí tento problém. Toto napísali. Interpreti CCM sú okrem slov v piesňach neodlišiteľní od ich svetských náprotivkov.
Inými slovami, keď sa na nich pozriete, vyzerajú rovnako, rozprávate sa s nimi, hovoria rovnako, správajú a obliekajú sa rovnako, všetko je rovnaké, rovnaké, rovnaké. A napriek tomu majú kresťanskú hudbu. Ale tu sa píše, že sa ani nedajú rozlíšiť až na tie slova. A priatelia, teraz už pomaly nepočujete ani tie kresťanské slova. A sami neviete posúdiť, či vlastne sú kresťanské alebo nie. Nemali by sme to pri počúvaní kresťanskej hudby vedieť? Priatelia, počúvajte, možno to bude pre vás novinka. Kresťanská hudba nie je pre svet. Kresťanská hudba je pre kresťanov. Svetská hudba je pre svet. Je to tak? Amen? Viete, predtým som aj ja mal taký pohľad. Čo je na tom zlé, keď vytvorím hudbu, ktorá prechádza až do sveta? Teda keby bola vhodná, keby som robil vhodnú hudbu a tá by bola na svetskom trhu, nebolo by to super? Bolo by to super. Ale nikdy by to nemalo byť môjim cieľom. Tým by malo byť slúžiť Božiemu ľudu. Prečo? Počúvajte. Duchovné veci sú duchovne rozoznateľné. Ja som počúval svetskú hudbu a keď som na toto všetko prišiel, tak som si tú hudbu prehrával znova. A vravel som si, akve tú piesen som počúval celé moje detstvo a nevedel som, že je kresťanská. Prečo? Pretože keď hovoríte diabol na vašom chvoste a podobné veci, tak to nič nehovorí. Je to len pojem, frazeológia. Nič to pre vás neznamená, pretože tomu nerozumiete. Ako kresťan vychovaný v sekulárnom pohanskom domove, nevieš, že existuje ozajstný diabol, ktorý sa snaží ukradnúť tvoju dušu. Nevieš o veľkom spore a takýchto veciach. Takže ako svetský človek nebudem konvertovaný kresťanskou hudbou. Teda to sa nestane, pokiaľ Boh už na tej duši nepracoval Duchom Svätým. Dáva to zmysel? Takže našim cieľom by nemalo byť konvertovanie sveta našou hudbou, ale obrátiť ho k Duchu Svätému cez Božie slovo. Okay, spiritual. Ďalšie písmenko. Duchovná, nie telesná. Je to duchovné, alebo je v tom telesnosť? Stimuluje to telo? Šteklí to uši intimným a nevhodným spôsobom? Vypočujte si túto ukážku. Táto žena spieva Ježišovi, ako keby bol jej milenec. Myslím na teba, si v mojej mysli. Viem, že už som prešla testom, ale chcem ti povedať, že ťa milujem, naozaj ťa potrebujem. She's singing to Jesus. Ona spieva Ježišovi. Was she singing to Jesus? Ale naozaj mu spievala. My máme milovať Ježiša. Je tak, ale nemáme ho milovať týmto spôsobom. Chápete? Priateľa, skutočnosť je, že aj táto hudba bola v pozadí synkopická, aj keď bola spomalená. A tie basy boli zvláštne. To je taká reč tela. Bola tam? Speváčka by skôr mala liesť po nejakom klavíri v salóne, bare alebo nočnom klube. Nech nás Pán Boh uchráni, aby to spievala v zbore. Tak? Zamyslite sa, musíme si dávať pozor na to, akú hudbu si vyberáme. Predovšetkým na bohoslužbu v Dome Božom, pretože môžeme spôsobiť, že to pre niekoho bude kameňom úrazu a zvedie ho to. A bude myslieť na hriešne veci priamo na bohoslužbe. Predstavte si, že by tá žena spievala na bohoslužbe. V mojej mysli sú záblesky rôznych vecí z minulosti, na ktoré nie som hrdý. Haló? A takto mám oslavovať Boha? Myslím na tvoje telo. Pane, zmiluj sa. Anthony Campolo píše o Creation Fest, čo je kresťanský hudobný festival a je to ako festival Woodstock pre kresťanov. To je nadlhšie, ale je to podobné. Kresťania prídu z celého sveta, pokiaľ viem, tak sa už nekoná, ale keď to ten chlapík písal, bol to rok 97. Prídu a hrajú rôzne druhy hudby. Toto on píše o týchto úžasných kresťanských kapelách. Byť s mnohými slávnymi kapelami v zadnej miestnosti predtým, ako vyjdu na pódium, je úplne desivé. Nuž, to podľa mňa neznie ako príliš dobré svedectvo. Ich ego a tie reči, ktoré používajú na vyjadrenie nenávisti voči iným, ale keď príde čas pre show, tak vyjdú na pódium so slovami hej, sme tu spolu v Ježišovi Kristovi a láske, ktorú zdieľame, a tak ďalej. To sa deje a môžem vám tomu dať oveľa viac informácií o tom, čo sa naozaj deje. Fajčenie marihuany, cudoložstvo, preklinanie, o všetkých týchto úžasných veľkých kapelách a spevákoch. Prečo?
Priatelia, premýšľajte nad týmto. Ich vlastná hudba, ktorú píšu, mení ich vlastné charaktery. Ale niektorí povedia, mňa to neovplyvní. Ale áno, ovplyvní. Samozrejme, že áno. Musí, tak bola vytvorená. Inspirational, not degrading. Teda ďalšie písmenko. Inšpiratívna, nedegradujúca. Povedzte mi, či je toto inšpiratívne alebo degradujúce. Inšpiruje vás to myslieť na Ježiša a nebeské veci? Pozdvihuje a zušľachtuje to vaše myšlienky? Alebo ich degraduje a hudba vás metie? To je všetko kresťanská hudba. Bez vedomia nikdy sa neprebudím bez veľkej dávky teba pri mne. Nechcem žiť, nechcem dýchať, pokiaľ ťa necítim vedľa seba. Vezmeš bolesť, ktorú cítim. Realita je toto. A je to také tvrdé satanistické cítenie. Nechcem sa prebudiť bez predávkovania tebou. Používa drogovú terminológiu a pripodobňuje to k vzťahu k Ježišovi Kristovi. That's disgusting. To je nechutné. In a review on a concert by V správe o koncerte kapiel Audio Adrenaline a DC Talk čítame. Na koncerte boli extrémne hlasné a neustávajúce tvrdé basové údery dominantným znakom pre obe kapely počas celého večera. Hudobníci z Audio Adrenaline rozprúdili dav ľudí, ktorí krútili hlavami dookola. To je chválospev, však oslavujeme Boha. Hudobníci z Audio Adrenaline rozprúdili dav ľudí, ktorí krútili hlavami dookola, skákali po pódiu na ich tvrdú rockovú hudbu. Okolo pódia doslova nebola žiadna sebakontrola. Ten dav bol, citujem, nadopovaný hlasnou hudbou. Viete, Ježiš prišiel ponúknuť pokoj. Prišiel ponúknuť ticho uprostred búrky. Neprišiel vytvoriť viac chaosu v našich životoch. A ak chaos príde a on to dovolí, on nám pomôže prejsť aj cez ten chaos a môžeme mať pokoj aj počas chaosu. A to, čo sa deje teraz, je, že chaos prinášame do svojich iPodov, do svojich sluchátok a aut. Počúvame to v práci, vo výťahoch. Mimochodom, všimli ste si, že už aj hudba vo výťahoch sa zmenila? Predtým to bola príjemná, tichá, ľahká hudba. Viete prečo? Pretože ľudia mali strach z výťahov. Psychológiou sa prišlo na to, že keď tam bude hrať krásna hudba, tak to ľudí upokojí. Takže keď tam je taká dobrá, nenútená, pekná hudba, poviete si, všetko bude v poriadku. Viete, ľudia majú strach alebo klaustrofóbiu z výťahov. No teraz, pred tomi týždňami som išiel vo výťahu a znelo to tam asi takto. A pomyslel som si, nie, my spadneme. Stane sa niečo zlé. Nie, pôjdeme až do suterénu. Nie, ale chápete, o čo ide? Ešte aj výťahová hudba presne vystihuje, aká je táto doba. Predtým používali hudbu, aby pomohli ľuďom. Teraz na tom nezáleží. Len poď s nami, do pivnice niekde a zves sa. Redaktor časopisu CCM. Toto je kresťanský časopis o modernej kresťanskej hudbe. Majú časopis, ktorý môžete odoberať. Ja som si ho tiež objednal, aby som zistil, čo hovoria. A toto sme tam našli. John Style, samotný redaktor, sa sťažoval, že, citujem, niektoré kresťanské, ešte aj on ich označuje za kresťanské úvodzovka, piesne majú dnes tak stratený duchovný obsah, že ich význam je skrytý všetkým, až na tých, ktorí majú fakt veľkú predstavivosť. 1T506 says music. Na strane 506 v prvom zväzku svedectiev sa píše: hudba je modla, ktorú uctievajú mnohí vyznávajúci kresťania. Satan nemá proti hudbe žiadne námietky, ak z nej môže spraviť potrubie, cez ktoré môže získať prístup do mysle mladých ľudí. Nemyslíte si, že diabol je živý a zdravý? Áno, je. Myslíte si, že to, čo robí, berie vážne? Na 100%. Toto nie je hra. Nemáme druhú šancu. Ide o všetko. Jeho úmyslu poslúži všetko, čo odkloní myseľ od Boha. Pracuje prostriedkami, ktoré majú najsilnejší vplyv. Takže môžeme túto vetu spojiť s predchádzajúcou, ktorá hovorí, že Satan nemá s hudbou žiadny problém, pokiaľ ju môže výhodne použiť pre seba. Takže hudba je jeden z najsilnejších prostriedkov, ktoré používal, aby udržal čo najviac ľudí v zaslepenosti, kým sú paralizovaní jeho silou. A skutočne sú mentálne paralizovaní. Nedokážu rozlišovať, čo je správne a čo nie, pretože zlé druhy úderov a rytmov akoby obídu frontálny mozgový lalok a človek sa dostáva do stavu alfa, o ktorom sme hovorili. A skutočnosť je, že diabol vie, čo robí a je v tom veľmi dobrý. A mimochodom bol vedúci nebeského chóru, takže niečo o hudbe vie. Knows a little bit about music.
So, now what's happening in the world? Čo sa dnes vo svete deje? Tisíce ľudí sa tlačia do týchto megakostolov. 10 000 ľudí. Ale nie sú vedení k oslave Boha, kde by sme otvorili slovo života a dovolili Duchu Svätému premieniať dušu, ale dovolujeme, aby ich ovládli ich emócie. Krmíme ich emócie. A oni cítia Boha počas bohoslužby. Cítia jeho prítomnosť. They feel God's presence. And this just goes on and on. A takto to ide ďalej a ďalej. A tieto takmer katedrály sú obrovské a najväčšia, v ktorej sa môže zhromaždiť až 43 500 ľudí, sa nachádza v Lakewood Church s Joelom Osteenom. Ale čo vám neukážu, je hudba, ktorá ich k tomu všetkému privádza. Proste musia ľudí dostať do takého stavu, aby prišli aj ďalšiu nedeľu. Musia prežiť emocionálnu skúsenosť. A počúvajte dobre. Je to akoby vyrobená skúsenosť so Svätým Duchom. Je to vyrobené umelo. Je to manipulácia. Musíte sa tam vrátiť, aby ste to znovu precítili. Ale počkať chvíľu. Ja by som mal byť predsa schopný prísť k Bohu na svojich kolenách kdekoľvek a povedať, Bože, teraz necítim Tvoju blízkosť. Verím, ale pomôž môjmu neveriacemu srdcu. Necítim, že si blízko pri mne, ale verím. Ak im nikdy neponúkneme pomoc, aby mohli nadviazať spojenie s Ježišom a Duchom Svätým v ich životoch, aby verili intelektuálne, ako sa dostanú cez situácie, keď nebudú cítiť Božiu prítomnosť? Nedostanú sa cez ne. Takže faktom je, že musíme byť pri našich bohoslužbách veľmi opatrní, pretože ak tam prinesieme nesprávne veci, môžeme vyrábať pocit, ktorý by mohol byť zamenený za prítomnosť Boha alebo Ducha Svätého. Haló? Už sa vám to trochu ujasňuje? Začínate to chápať? OK, poďme ešte o krok ďalej, priatelia. Čo ak by hudobný diabol, a taký on naozaj je, ovládol vaše uši svojou hudbou a vy by ste uverili, že je to volanie dobrého pastiera. A on na vás volá a jeho ovce počujú jeho hlas. Však? And he's calling to you, you know, the sheep hear his voice, right? But here's the problem. Ale tu je problém. Čo ak počúvame nesprávneho pastiera, pretože zažívame nejaký pocit? Ja verím, že diabol na konci času použije hudbu, keď sa bude vydávať za Krista. Music at the end of time when he impersonates Christ. When he impersonates Christ. And all some are going to go, a ľudia potom úžasnú. Och. A budú hovoriť, toto je náš Boh, na ktorého sme očakávali. A Biblia hovorí, nechoďte, nechoďte. Ale počkajte chvíľu. Veď ja cítim volanie a počúval som to celý svoj život. Čo ak tam budú tie najlepšie skupiny a speváci a budú hrať vašu obľúbenú nevhodnú hudbu? Toto iste musí byť Boh, povedia. Chápete tie súvislosti? Ja verím, že toto má večné dôsledky. Čo počúvame v našich autách, v našich zboroch, čo dovolujeme počúvať našim deťom. Buď nám to pomôže prísť k Pánovi, alebo k sebe a diablovi. Bodka. Takže počúvame piesne, ktoré sú meditatívne, hraničia s meditatívnymi modlitbami a všetko to ide ruka v ruke a tak spievame piesne, ako je táto. Toto sa spieva 20 minút dookola. Vyvyšujem ťa, Pane. Vyvyšujem ťa. Teraz cítim Boha. Neprerušujte trans. Počúvajte, čo hovorí a ako to hovorí. Spievajte to znovu. Bye-bye, prefrontal cortex. Dovidenia, frontálny lalok. And now I'm open to receive whatever. A teraz som otvorený prijať hocičo, čo sa káže do mojej mysle. A cítim prítomnosť Boha. Priatelia, môžeme v dobe konca veriť našim pocitom? Musíme žiť vierou, nie tým, čo vidíme alebo cítime. Už sme takmer na konci. Ľudská myseľ sa vypína po troch alebo štyroch opakovaniach rytmu alebo melódie alebo harmonického radu. Ba čo viac, prehnané opakovanie spôsobuje, že ľudia prestanú kontrolovať svoje myšlienky. Rytmické opakovanie, počúvajte, používajú ľudia, ktorí sa snažia pretlačiť svojej hudbe určitú etiku. Prichádzajú za mnou ľudia, kresťania, ktorí to myslia dobre, na kresťanskej hudobnej scéne a pýtajú sa ma, čo je zlé na tom, keď používame tieto prvky, Kristián? Veď v našich slovách im dávame len dobrú správu, čo je na tom zlé? Počkajte chvíľu. Chce Boh používať triky a skratkovité hypnotizovanie, aby do nás zložil svoju pravdu?
Určite nie. My nepoužívame diablové metódy na učenie Evanjelia Ježiša Krista, pretože je to dobrovoľné rozhodnutie. My otvorene a s veľkým odhodlaním a inteligenciou hovoríme, rozhodol som sa slúžiť Bohu. Nie. Prečo slúžim Bohu? Lebo to mám prikázané? Haló? Takže čo sa teraz robí je, že dostaneme alebo nalákame dnu tisíce týchto mladých ľudí a oni zažívajú také pocity, emócie a cítia akoby Boha prítomnosť Ducha Svätého. A voláme ich na tie rokové koncerty a tiež ich voláme na iné akcie. Počuli ste už pieseň Toto sú dni Eliáša? Sú toto dni Eliáša? Áno, sú. Ale priatelia, znamená to, že je čas na obrovskú neviazanú párty? Nie. Mali by sme sa kajať z našich hriechov a byť obrátení a slúžiť Bohu celým našim srdcom, mysľou i dušou a priniesť to aj druhým ľuďom. Takže robíme také veci a nazývame to bohoslužba. Človeče, teraz budeme cítiť Boha. This is a worship service. Toto je bohoslužba. Toto sú dni Eliáša. Hlásanie Božieho slova. Okay, and it keeps going. A takto to pokračuje ďalej a ďalej. And it keeps going. Here's the middle of the song. A toto je stredná časť piesne. Hľa, prichádza na oblako. Polyrytmické elementy. Žiari ako slnko za zvuku trúby. Pozdvihni svoj hlas v tento jubilejný rok. Chválime Boha. Spasenie prichádza z vrchu Sion. Počujete tie polyrytmické elementy? Čo to má spoločné s Ježišom? Niečo sa vás opýtam. Aký obraz Boha to vytvára v mysli? Svätého Boha? Nie. Boha party. I don't serve a party God. Ja takému Bohu neslúžim. Slúžim svätému Bohu, ku ktorému nie som ani hodný pristúpiť, ani obrátený chrbtom. Vyzuj svoju obu. Nie, nebudem sa vyzúvať, Bože, budem mať v svojom dome párty. A počúvajte tie bubny. Všetko polyrytmické. Predný mozgový lalok je odstavený. A len pre prípad, že by tam ešte boli nejaké zvyšky predného laloku, ktoré fungujú správne, poďme teraz na mantru. 3 minúty. Nie je žiadny Boh ako Jehova. Nie je žiadny Boh ako Jehova. O, Ježiš, cítim ťa tu. Nie je žiadny Boh ako Jehova. Nebola to úžasná bohoslužba? Cítil som Božiu prítomnosť. Aká lacná imitácia. Počul už niekto o Rickovi Warrenovi? Napísal knihy Cirkev s jasným cieľom a Život s jasným cieľom. A on hovorí toto. Chváli, bohoslužba nemá nič spoločné so štýlom, hlasitosťou alebo rýchlosťou hudby. Boh miluje všetky druhy hudby, pretože ich všetky vymyslel. Ach, keby som ho mohol takto objať. Ale nie, pardon. Pokračujme. Rýchla aj pomalá, hlasná aj jemná, stará aj nová. Vám sa to pravdepodobne nepáči, ale Bohu áno. Priamy citát do tohto muža. Falošný prorok. Ani nie falošný Boží prorok, len falošný prorok. Child Guidance 540. Knihe Výchova detí na strane 540 sa píše. Nastala veľká zmena, ale nie k lepšiemu, ale k horšiemu, v ľudských zvykoch a spôsoboch, pokiaľ ide o náboženské uctievanie. Kontext je náboženské uctievanie. Vzácne sväté veci, ktoré nás spájajú s Bohom, sa rýchlo vytrácajú z našich myslí a srdc a sú znižované na úroveň bežných vecí. Úcta, ktorú mali ľudia kedysi dávno k svätyni, kde sa stretávali so svojím Bohom, pri svätej bohoslužbe sa vo veľkom vytratila. Avšak sám Boh dal svojej bohoslužbe poriadok, povýšiac ju nad všetko, čo má dočasnú povahu. Amen. Nemáme stimulovať telo. Bohoslužba alebo chvála Boha nie je o nás. Bohoslužba je uctievaní Boha. Nie je egocentrická, nemá naplniť moje ego a mňa samého.
má byť teocentrická, čo znamená zameraná na Boha. Ale my hovoríme, čo ja teraz mám z tejto bohoslužby? Ako sa budem cítiť? Čo mi to dá? Nie, bohoslužba znamená, že my máme uctievať Boha a dať mu úctu a chválu, ktorá mu prináleží. Chvála Bohu. Pokračujeme. Pardon, toto je môj citát. V histórii cirkvi sú priam kričiace príklady toho, ako pohanská hudba, modly a zvyky boli vpustené do cirkvi za účelom postavenia mosta k pohanom. Žiaľ, pohania vždy vyhrali nad cirkvou, nie naopak. Pohanská hudba siaha až do našich dní. A dúfam, že ste ako ja a nechcete, aby sa niečo pohanské spájalo s našim uctievaním Boha. Je to tak? Chvála Bohu. Ide o to. Prosím, dávajte pozor. Je veľa ľudí, ktorí chodia do týchto obrovských zhromaždení. Je ich dnes toľko veľa, že už to ani nedokážem sledovať, keď skúmam, čo sa deje. A všetci títo ľudia tam prichádzajú a zažívajú emocionálne skúsenosti. A mnohí z nich tam zostanú a uspokoja sa s takým priemerným, žalostným stavom. Ale veľa z nich hovorí, toto naozaj nemôže byť všetko, o čom je kresťanstvo. Potrebujem niečo iné, nejaký pokrm. Už mám dosť emocionalizmu, potrebujem niečo, čo zmení moju dušu a moje srdce. Potrebujem niečo. A problém je, že niektorí kresťania opustia tie zhromaždenia a nechápu, že vlastne potrebujú Ježiša. Pretože tam sa o ňom ani nehovorí, snáď len ako o kamošovi, ktorý vám pomôže prežiť a dá vám všetko, čo chcete, ak mu najprv dáte svoje peniaze. Potom vám Boh dá viac peňazí. Toto celé sa tam deje. A mnohí ľudia odchádzajú a hovoria si, viete čo, tak toto asi tiež nie je odpoveď. Ani kresťanstvo nefunguje. Priatelia, musíme tu byť ako alternatíva, keď začne veľké odpadnutie. Vlastne už začalo. Ľudia, ktorí založili tieto veľké zhromaždenia, si uvedomujú, že takto to nefunguje. Dokážu priviesť tisíce ľudí, ale nedokážu ich tam udržať. Tak ich stále len pozývajú a privádzajú, pretože ich tam nedokážu udržať. Prečo? Pretože to nefunguje. Jediná vec, ktorá funguje, je blízky vzťah s Ježišom Kristom, spravodlivým. Keď ho príjmeme ako nášho spasiteľa. Skutočnosť je, že chcem byť jedným z tých, a dúfam, že aj vy, ktorí chcú byť tam, v mojom malom zbore, hoci aj mimo mesta, kde žijem. Chcem byť tou alternatívou, aby niekto mohol povedať, wow, tak presne toto som hľadal. Keď sme nahrávali ten 12-hodinový materiál o hudbe, prišla za mnou jedna mladá dievčina a povedala mi, že bola v nazaretskej cirkvi, kde sa používa takáto hudba. Opýtala sa ma, verí vaša cirkev tomuto? Predtým, ako sme začali seminár, hrali tam krásnu hudbu Nebletovci, Katovci a pýtala sa, máte takúto hudbu vo vašich zboroch? A ja som jej povedal, v mojom zbore áno. A ona na to, už nechcem ísť do svojho zboru, môžem prísť do tvojho? Amen. Mala asi 12 alebo 14 rokov. Priamo tam, na tom čudnom seminári o hudbe, jej to došlo. Je to tak. Asi neoslavujem Boha. Malému dievčaťu to došlo. Amen. Takže je tu posledná otázka. Je hudba jasná, nie rušivá, alebo metúca? Pýtajte sa sami seba. A toto je zmes piesní. Pýtajte sa sami seba túto otázku. Počuli ste už pieseň O veľký Bože na tvoje diela, keď sa dívam? OK. Má niekto problém so slovným obsahom tejto piesne? Samozrejme, že nie. Je nádherná však. Jedna z mojich obľúbených piesní v celom spevníku. Takže na tvoje diela, Bože, keď sa dívam, použil som niektoré z najznámejších piesní. Dal som dokopy viac prevedení od viacerých interpretov. A chcem, aby ste mi povedali, či to bude pre vás rušivé, keď sa začnú meniť hudobné žánre. Či je tu chválospev, či ste povznášaní vyššie smerom k Pánovi, či je hudba použitá správne, a na začiatku určite je, ale počúvajme, ako to bude ďalej. Pretože tvrdí sa, že podstatné sú len slova. I see the stars. Je to chválospev? I hear the rolling thunder. Je to vhodné? Áno. Myslíme na Boha. A teraz to zmeňme. Sings my soul, my Savior God to thee.
Je na tom niečo zlé? Asi ani nie. Nie je to moja obľúbená verzia, ale snad neporušuje nič. Zmena. Ako vám znie toto? Už si nie ste taký istý? Je to chválospev? Odtiahla vás už hudba od Boha? Áno. Toto je pieseň zo spevníka. Pardon, ale nepodí vás to robiť? Možno nie tak bláznivo. Romantická balada, áno. A čo toto? Bije vaše srdce rýchlo? Don't ever let anyone. Nikdy nedovolte, aby vám niekto nahovoril. Že v piesni záleží len na slovách. Amen. A bedlam of noise shocks the senses. Rámusiaci blázniec šokuje zmysly a prevracia to, čo by mohlo byť požehnaním, keby bolo správne prevedené. Sily satanových vplyvov alebo agentov sa miešajú s hlukom a rámusom do karnevalu a nazýva sa to dielo Ducha Svätého. Duch Svätý sa nikdy neprejavuje cez takéto metódy. V takom hlučnom blázinci. Toto je vynález satana, aby zakryl svoje dômyselné spôsoby, ktorými chce zbaviť účinku čistú, úprimnú, povznášajúcu, zušľachtujúcu a posvedzujúcu pravdu pre tento čas. Takýto druh uctievania by nemal dostať žiadnu podporu. Ale čo, ak som sa zaplietol do počúvania nevhodných piesní? Čo, ak som v zbore alebo niekde, kde sa hrajú takéto zlé veci? Čo, ak som urobil zlé rozhodnutie a teraz mám nesprávnu hudbu v smartfóne alebo v iPode? Alebo v mojom aute? Čo, ak počúvam zlé stanice v rádiu? Pane, čo, ak som urobil všetky tieto zlé rozhodnutia? Zastavte sa a vedzte, že ja som Boh. A tak teraz už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Don't you ever. Nikdy neprijímajte niečo, čo je len lacnou náhradou za práve spojenie s Bohom a za Ducha Svätého vyliatého vo vašich životoch. Amen. Amen. Let's pray. Pomodlíme sa na záver. Gracious heavenly Father, milostivý nebeský Otče, strávili sme spolu trocha času. O, ako by som si prial, aby sme ho mali viac. Prosíme ťa, ak sme urobili zlé rozhodnutia v našom živote a každý z nás také spravil, aby si nám pomohol vyhnať diabla a vyhodiť ho tam, kam patrí. Preč z našich domovov, preč z našich aut, o Pane, preč z našich zborov. Prosím, drahý Ježišu, aby si prišiel a očistil naše duše. Pane, dávam ti neobmedzený prístup do mojej mysle, mojho srdca, ku všetkému. A Pane, prosím, vstúp a rob, čo ty chceš. And do what thou wilt. It's no longer what I want. Už to nie je o tom, čo ja chcem, lebo moje najlepšie rozhodnutia ma dostali tam, kde som teraz, mimo teba, Pane. Modlím sa, aby si nás, prosím,
Prosím, zachráň. Príď skoro, aby sme všetci nezahynuli. V mene Ježiša Krista. Amen. In Jesus name. Amen.